Je tu jeden veľký problém. Dnešná mládež uverila tomu, že ak vidia alkohol, cigarety, energetiaky alebo vejpky, prípadne žuvací tabak, ak ho vidia všade, v potravinách, v PNS-kách, kdekoľvek, všade sa pozrieme, na školách, v rôznych bufetoch, tak uverili tomu, že je úplne normálne a prirodzené užívať tieto produkty. Ale každý z týchto produktov obsahujú kofeín alebo nikotín a tieto látky sú veľmi vysoko návykové, omamné a ničia ľudské životy. Práve preto som vytvoril špeciálny webinár pre rodičov, ktorým záleží na výchove ich detí, ktorí majú podozrenie, že ich dieťa môže niečo užívať, či už žuvací tabak, tzv. Nikotínové sáčky, alebo alkohol, alebo vejpky, alebo mení správanie. Tento webinár je bezplatný, odhalí vám pravdu o týchto produktoch. V tomto webinári vám ukážem pravdivý dokument, ktorý poukazuje situáciu na dnešných základných a stredných školách. No a samozrejme uvidíte dva ľudské mladé príbehy chlapov, ktorí začali užívať produkty, ktoré sú omamné a návykové, a počasie zistili, že sú v pásci. Nad týmto videom máte link, vytvorte si registráciu, pretože tento webinár vám odhalí pravdu, ktorú nevie viac ako 99% rodičov na tejto planete.